Ahoj, dievčatá a chlapci. Ahoj všetci, ktorí nasledujúce chvíle strávite spolu s nami. Vítajte pri ďalšej časti biblických príbehov. Opiera sa o udalosti opísané v 11. a 12. kapitole 1. knihy Mojžišovej. Určite vás zaujme, pretože je neobyčajný. Príbeh sme nazvali Povolanie Abrama. Po veľkej potope sa Noé a jeho synovia Sem, Cham a Jafet s rodinami spolu so zachránenými zvieratami usadili vysoko vo vrchoch, kde na Boží pokyn vystúpili z archy. Postupne sa ich rodiny rozrástli. A rovnako ako dnes, aj v časoch dávno minulých, kedy sa náš príbeh odohrával, našli sa medzi nimi ľudia bohabojní, skromní a pokorní, no mnohí sa začali vyvyšovať nad ostatných. Vo svojej nadutosti sa odvrátili od Boha a zašli tak ďaleko, že sa mu chceli rovnať. Jedného dňa v údolí Šineár, kam sa presťahovali z vrchov, padlo rozhodnutie. Vystavajme mesto a vežu, ktorá bude siahať až do neba. A v meste Babylon takúto vežu aj začali stavať. Ako to dopadlo, vieme. Bohu sa toľká márnomyselnosť nepáčila a potrestali jej staviteľov tým, že im zmiatol jazyky. Odrazu každý z nich hovoril inou rečou, nemohli sa dorozumieť. Nikto nikomu nerozumel. Babylonskú vežu teda nikdy nedokončili a jej stavitelia sa rozprchli po celom svete. Noé však zostal pokorný, verný Bohu a jeho zákonom. Dožil sa úctyhodného veku, 950 rokov. Patriarchom rodu po Noémovi sa stal jeho syn Sem. O niekoľko storočí po potope sa Semovmu potomkovi Terachovi a jeho žene narodil syn. Chlapec, pokračovateľ rodu, dáme mu meno Abram. To znamená vznešený otec. Roky ubiehali. Z Abrama vyrástol bohabojný, rozvážny, dospelý muž. Oženil sa s neobyčajne krásnou a milou dievčinou. Sára, ľúbim ťa, som veľmi šťastný, že si sa stala mojou ženou. Chcem ti byť dobrou manželkou, Abram. Milujeme Boha a milujeme jeden druhého. Viem, že budeme šťastní. Áno, budeme. Lebo naše srdcia sú plné lásky. Počase však Abrama veľmi začalo trápiť, že v chaldejskom Úre, kde žili, sa mnohí prestali riadiť Božími zákonmi. Čoraz viac bolo tých, ktorí prijímali pohanské zvyky. Abram ako bohabojný človek bol preto veľmi nešťastný. Nevedel, ako má svojich blížnych uchrániť pred modloslúžbou. Jedného dňa mu Boh povedal. Abram, vyjdi zo svojej krajiny, zo svojho príbuzenstva i z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím ťa veľkým národom, požehnám ťa a tvoje meno zveľadím. Žehnať budem tých, čo teba žehnajú, prekľajem toho, čo tebe zlorečí. V tebe budú požehnané všetky národy zeme. Abram poslúchol Boha. So svojou ženou Sárou a všetkým služobníctvom, ktoré hnalo pred sebou ich veľké stáda, odišiel z krajiny Úr. Spolu s ním odišli jeho otec Terach aj synovec Lót. Dúfam, muž môj, že konáš správne. A vieš, kam ideme, keď si sa rozhodol, že opustíme náš domov? Sára,
Moja najdrahšia, som si celkom istý. Boh nás vedie a viem, že nás privedie niekam, kde ho budeme môcť nerušene uctievať. Také miesto možno ani neexistuje, Abram. No i tak nesmieme pochybovať o tom, že Boh vedie naše kroky. Po istom čase sa Abram rozhodol postaviť tábor v krajine zvanej Cháran. Usadili sa tu najmä preto, lebo jeho starúčky otec Terach už nevládal ísť ďalej. Tu vo veku 205 rokov Terach naposledy vydýchol. Po jeho smrti Boží hlas znova prehovoril k Abramovi. Abram, vyjdi z tejto krajiny od tvojich príbuzných a z domu svojho otca a choď do zeme, ktorú ti ukážem, lebo z teba učiním veľký národ. Opäť sa chceš vydať na cestu, Abram? Áno. Boh mi povedal, choď, a ja idem. Tak veľmi mu veríš? Áno. Sára, verím, preto splním, čo odo mňa žiada. Vezmeme so sebou všetko, čo máme a čo k nám patrí a vydáme sa na cestu. Synovec Lot pôjde s nami. Ale kam vlastne ideme? To mi pán neoznámil. Takže sa len tak vyberieme na cestu bez toho, aby sme vedeli kam? Áno, Sára. A čo budeme jesť? Odkiaľ chceš zjať potravu pre nás a všetkých našich sluhov, stáda dobytka a oviec? Pán nám poskytne všetko, čo budeme potrebovať. Putovali dni a týždne, stále južnejšie. Napokon medzi dvoma vrchmi, Ebal a Garizim, natrafili na prekrásne úrodné údolie. Tu sa na niekoľko dní zastavíme. Oddychneme si. Aká je to hustá zelená tráva. A tie olivové háje. Kryštáľovo čisté pramene vôd. Príjemný vánok. Košaté stromy a šťavnaté pastviny pre naše stáda. Abram, lepšie zdanie nenájdeme. Čo keby sme sa tu usadili natrvalo? Áno, je tu krásna úrodná zem. No pozri. Pozri tamto, kde sú olivové háje. Vidíš to? No... Vyzerá to podobne ako naše oltáre. Sú to oltáre falošným bohom. Príslušníci národa, ktorý tu žije, sa volajú Kanánci. A? Vieš, čo sa odohráva tam hore, na tamtých pahorkoch? Obyvatelia prinášajú obete nepravým bohom. Ľudské obete. Hrozné. Nerozumiem, prečo nás Boh sem priviedol. Tak poďme preč. Nie, nie. Budem čakať na jeho ďalšie pokyny. Abram, tvojmu potomstvu dám túto krajinu. Abram cítil, že ich sprevádza Božia prítomnosť. Na znak svojej vďaky postavil Bohu Všemohúcemu v Kanáne oltár a uctieval ho. Mnohí Kanánci, ktorým rozprával o Bohu, sa aj po jeho odchode pri tomto oltári modlili. Abram so svojimi blízkymi sa totiž počase znovu vydal na cestu smerom na juh. A opäť sa jeho viera ocitla v skúške. Keďže dlhší čas nepršalo, v potokoch nebolo vody, tráva v údoliach uschla. Stáda nemali potravu a celej výprave hrozila smrť hladom. Abram, myslím, že by sme sa mali vrátiť späť do Cháranu. Boh nás sem priviedol. A tak tu zostaneme. Nesmieš nás nechať zomrieť od hladu, Abram. Celý náš tábor čaká na tvoje rozhodnutie. Boh nás nenechá zahynúť, moja drahá. Nie, ak sa vrátime späť do Cháranu, kde je všetkého dostatok. Možno Boh na nás zabudol. Tak nehovor, Sára. Abram nedokázal vysvetliť, prečo Boh dopustil, aby sa on a jeho blízky stali obeťou hladomoru. No ani táto ťažká situácia neoslabila jeho vieru v neho. Napokon sa rozhodol, že zavedie svojich ľudí do susedného Egypta, keďže sa dopočul, že tam je všetkého dostatok. Nech žije faraón. Hovor, princ Hotep. Počúvam.
Abram, knieža z Kanánu, prosí o dovolenie predstúpiť pred jeho výsosť, veľkého faraóna egyptského, syna bohov a dobrodinca celého ľudstva. Knieža Abram? Nech vstúpi. Nech žije faraón. Buď vítaný, knieža Abram. Čo ťa privádza do mojej krajiny? Ak dovolíte, výsosť, chcel by som pobudnúť tu, v Egypte, kým v Kanáne, krajine, odkiaľ prichádzam, pominie veľký hladomor. Oznámili mi, že si nesmierne bohatý muž. Vraj máš veľké stáda oviec a dobytka. Je to tak? Pri všetkej skromnosti áno, výsosť. Egypt je hrdý na to, že ťa môže privítať na svojom území, knieža Abram. Poskytnem všetku ochranu tebe, tvojmu ľudu i všetkému, čo vlastníš. Cíť sa tu ako doma. Oh, ďakujem, výsosť. Princ Hotep. Áno, vaša výsosť. Postaraj sa o to, aby kniežaťu Abramovi a jeho sprievodu nič nechýbalo. Osobne ich odprevaď do krajiny Honar. Vykonám, vaša výsosť. Tadiaľ to prosím, knieža Abram. Nech žije faraón. Nech žije faraón. Napriek tomu, že o Abrama a jeho rodinu, o jeho stáda a majetky bolo v Egypte dobre postarané, Abram bol čoraz nepokojnejší. Hoci sa to snažil skryť, Sára vycítila zmenu v jeho správaní. Abram, teba niečo trápi. Sára, naozaj ma miluješ? Čo je to za otázku, Abram? Nedokazujem ti to každým svojim dychom. Áno, veď áno. Pochybuješ o mne? Muž môj dobre vie, že by som za teba aj život položila. Stačí, keď sa pokúsiš zachrániť mi ho. Nelakaj ma. Hrozí ti nebezpečenstvo? Aké? Od koho? Od egyptského faraóna. To nemyslíš vážne. Veď ťa prijal s úctou a láskou. Ale áno, moja drahá. Lenže, Sára, videl som, ako ťa princ Hotep hltal očami. Skôr či neskôr sa zvesť o tvojej kráse dostane aj k faraónovi. Určite ťa bude chcieť získať za manželku. Som tvoja žena. Veď práve o to ide. Keď faraón zistí, že si moja manželka, nájde spôsob, ako ma odstrániť, aby si ťa on mohol vziať za ženu. Nie. Tomu neverím. Vieš, akí sú mocní, čo si zmyslia, to musia mať za každú cenu. Určite si robíš zbytočné starosti, Abram. Chcem ti niečo navrhnúť. Keď sa ťa budú pýtať, čím som ti, jednoducho povieš, že som tvoj brat. Prosím? Možno mi tým zachrániš život. Mám sa predstavovať ako tvoja sestra, Abram? Som predsa tvoja žena. Ale si aj moja nevlastná sestra. Máme spoločného otca. Áno, iste, ale aj tak to bude lož. Nie, iba polopravda. Áno, princ Hotep? Nech žije faraón. Nech žije faraón. Dozrel si na to, aby knieža Abram a jeho sprievod boli spokojní? Áno, výsosť. Je skutočne taký bohatý, ako sa o ňom rozchýrilo? Je to muž s veľkým majetkom, výsosť, a tiež človek veľmi vážený a múdry. O čom ste sa zhovárali? O kadečom. S veľkým oduševnením mi rozprávalo jeho bohu, výsosť. Aha. Aj ti ho ukázal? Ako vyzerá? To neviem. Vraj je neviditeľný. Neviditeľný? Áno. A sídli v nebi. Výsosť, dovolil by som si však povedať vám niečo, čo by vás mohlo veľmi zaujímať. Na to? V sprievode kniežaťa Abrama som si všimol jednu veľmi krásnu ženu. Áno? Je to sestra kniežaťa Abrama. Sám mi to povedal. Aha, urodzená, kniažná. Volá sa Sára. Hneď ako som ju zazrel, vedel som, že je akoby stvorená pre vás, výsosť. To posúdim sám. Čo najrýchlejšie ju sem priveď. Ako rozkážete, výsosť. Nech žije faraón. Nech žije faraón.
Od tejto chvíle udalosti nabrali rýchly spád. Čo mám robiť, Abram? Ak si to faraón želá, budeš ho musieť navštíviť v jeho paláci. Bojím sa, Abram. Počula si, čo povedal princ Hotep. Faraón sa iba chce presvedčiť, či si skutočne taká krásna, ako sa o tebe hovorí. Patrím tebe, Abram. Milujem ťa. Nemôžem patriť nikomu inému. Sara, žena moja, mala si pravdu. Nemal som, hoci aj pre záchranu svojho života, klamať a nútiť k tomu aj teba. Vystavil som ťa tým nebezpečenstvu, že... Čo bude teraz, Abram? Ja vyznám svoj hriech pred Bohom a poprosím ho o odpustenie. Nedopusti, aby ti ktokoľvek vo faraónovom paláci ublížil. Verím, že Boh nájde riešenie a zachráni ťa. Odpusť mi, prosím, že som urobil túto chybu, Sára. Nech žije faraón. Kňažná Sára čaká na prijatie. Nech vstúpi. Nech žije faraón. Buď pozdravená, kňažná Sára. Nechaj nás osamote, princ Hotep. Nech žije faraón. Si skutočne krásna, kňažná Sára. Chýry o tebe neklamú. Som rád, že som po teba poslal. A urobím všetko, aby si sa v mojom paláci cítila dobre. Som tu len preto, lebo ste mi nedali na výber, výsosť. Viem, že si ešte len krátko v Egypte. Dám ti niekoľko dní na to, aby si sa zoznámila so životom u nás, kým sa staneš mojou manželkou. Od tej chvíle Egypt stíhala pohroma za pohromou, ktoré na ne zosielal Boh. Faraón nemal kedy myslieť na Sáru. Boh nedopustil, aby sa jej stalo niečo zlé. Jeho milosrdenstvo Sáru ochránilo. Nech žije faraón. Výsosť, dobytok jeho výsosti hynie, ako by bol pod zvláštnou kliatbou. Výsosť, ďalšie stáda dobytka uhynuli. Výsosť, všetok majetok výsosti je zničený. Stíha nás pohroma za pohromou. Faraón pochopil, že na Egypt akoby padlo prekliatie, ktorého dôvod však netušil. Dal zvolať mágov a veštcov z celej krajiny, no nedokázali mu dať uspokojivú odpoveď. Až jedného dňa... Nech žije faraón. Výsosť, poznám príčinu všetkých hrôz, ktoré sa dejú v Egypte. Hovor. Pokúsili sa oklamať vás. Oklamať? Stihne ich trest. Nech je to ktokoľvek. Mená. Knieža Abram. Knieža? Knieža Abram z Kanánu? Áno, výsosť. V čom ma oklamal? Týka sa to aj kňažnej Sáry, výsosť. Čo je s ňou? Hovor. Ona je manželkou kniežaťa Abrama. Manželka? Je to jeho sestra? Sama mi to povedala. Abram jej to nariadil. To on jej kázal zatajiť vám pravdu. Výsosť, ten človek si zaslúži potupnú smrť. Nie. Je predsa naším hosťom. Výsosť, podviedol vás. Zapríčinil všetko trápenie, ktoré postihlo našu krajinu. Priveď ho ku mne. Ako si želáte, výsosť. Nech žije faraón. Knieža Abram,
Je pravdou, že Sára je tvoja manželka? Je to moja nevlastná sestra, Výsosť. Áno, ale aj tvoja manželka. Je to tak, Výsosť. Áno, Sára je aj moja manželka. Prijal som ťa v Egypte ako svojho hostia so všetkými poctami. Prevzal som zodpovednosť za tvoju bezpečnosť a ochranu tvojho bohatstva. A ty si sa mi odvďačil klamstvom. Už viem, že som konal nesprávne, Výsosť. Bál som sa, že moja žena sa ti zapáči a budeš si ju chcieť vziať za manželku. A preto ma pripravíš o život. Neviem, čím som si zaslúžil, že máš o mne takú nízku mienku. Je mi to všetko veľmi ľúto, Výsosť. Ľúto? Tvoja ľútosť nenapraví škody, ktoré postihli moju krajinu. Viem, Výsosť. Povedz, ten tvoj neviditeľný boh, ktorého uctievaš, schvaľuje podvody a lož? Nie. Isté, že nie, Výsosť. Potom nerozumiem, prečo si ma chcel oklamať, keď si taký bohabojný, ako sa o tebe vraví. Boh na nebesiach ochraňuje tých, ktorí v neho veria. Tak ochránil aj moju manželku, ktorú som vo svojej slabosti vystavil nebezpečenstvu. Je tvoj boh skutočne taký mocný, že dokáže priviesť pohromu na môj ľud a moju krajinu len preto, aby predo mnou zachránil tvoju ženu? Napriek tomu, že viníkom si vlastne ty? Vyznal som svoj hriech a úprimne som ho oľutoval. Boh mi odpustil. Ja nie som Boh. Nemôžem ti odpustiť. Rozumiem, Výsosť. Ak by si naďalej zotrval v mojej krajine a niekto z nás by ťa ohrozoval, tvoj Boh by znova mohol zoslať trest na mňa a môj dom. A to nemôžem. Ani nechcem riskovať. Žiadam ťa, odíď z Egypta. Áno, vaša Výsosť. Princ Hotep. Nech žije faraón. Zariaď, aby vojaci bezpečne odprevadili knieža Abrama, jeho manželku Sáru a celý jeho sprievod až po hranice Kanánu. Áno, Výsosť. Nech žije faraón. Výsosť. Ďakujem. Trest, ktorý Boh zoslal na Egypt a faraóna, poskytol Abramovi istú ochranu pri jeho pobyte medzi pohanmi. Správa o tom, čo sa stalo v Egypte, sa totiž rozchýrila a pochopili, že Boh, v ktorého verí Abram, potrestá každého, kto by mu, hoci aj nevedomky, ublížil.